Nie je o čom diskutovať, či je záväzné, nezáväzné, či musíš, či nemôžeš a podobne. To musíš, to je záväzné a všetko ostatné sa rieši rôzne vyjadreniami, usmerneniami a možno, že má je nejaká škola, nejaké skripta, príručka a neviem čo iné. Chceme pomôcť tej sfére a takúto príručku, aj keď povinnosť nemáme vydať. Čiže takto sa na to dívame. Správy katastra naozaj výjmime z tohto procesu. To je to malinké minimum, keď oni budú geometrické plány vyhotovovať. Ja vás ešte raz prosím, skúste o tom kľudne porozmýšľať, stotožniť sa s týmto názorom. Podľa mňa nie o čom diskutovať, len prijať a záleží od toho, aby sa nám podarilo správne nastaviť a správne definovať tie výhlášky, tie kvalitatívne podmienky. V takom rozsahu, aby nás nebrzdili, aby sme ich nemali potrebu stále meniť, aby boli stabilnejšie dlhšiu dobu a aby sme sa mohli na ne spoľahnúť. Tým sa vyrieši jednoznačne aj vzťah, čo bude vyžadovať úradný overovateľ, čo bude vyžadovať autorizačný a čo musí urobiť zhotoviteľ. Tie vzťahy dodnes nie sú. Tak dosť podráždené sa nás jedna úradná overovateľka pri riešení konfliktu medzi autorizačným a úradným overovateľom v poslednej dobe spýtala. Tak povedzte už konečne, či sú tie smernice záväzné, čo je v nich záväzné, čo mám vyžadovať, čo môžem vytýkať, čo... No ja neviem, čo je na to mám povedať. Môžem povedať, nie sú záväzné, no tak mám povedať, no tak na čo sme tu? Potom, čo máme vyžadovať, keď nič nie je záväzné? Preto chceme skutočne mimo nejakých smerníc. Ale tým nevylučujem. Možno, že ak bude treba, vydáme aj smernice, o ktorých ani vy nebudete vedieť, ako správy katastra majú robiť geometrické plány pre zmenu hraníc katastrálnej územia. Ďakujem. Ja by som musel len dovoliť takú poznámočku, potom dám slovo. Ja som veľmi dobre počúval prednášku. Dnes to vyšlo jedno. Okrem všeobecných záväzných právnych predpisov, čo je zákon a vyhláška, ostatné smernice, inštrukcie, metodické návody, ďalšie usmernenia. Ak sú nie súčasťou zmluvy o dielo, čo teda je v prípadoch, sa robí okolo novým mapovaním alebo pozemkové úpravy alebo projekty, nie sú záväzné pre komerčnú prax. Ak som to teda dobre pochopil. Neviem, čo to vyvolá v pondelok na správach katastra pri odozdávaní geometrických plánov, ale ak nám bude správa katastra úradný overovateľ vrácať geometrický plán za to, že sme nesplnili paragraf smernice na vyhotovenie geometrických plánov, ja si myslím, že im povieme, že nemuseli sme ho splniť, lebo je to nezáväzné. My sme splnili to, čo je napísané vo vyhláške a v zákone. A tam, ak sa nemýlim, je napísané v podstate len jediné, je to v podstate geometrický plán je technický podklad na zápis nejakých skutočností do katastra. Ak je možné ho zapísať na základe tohoto, tak asi to bude stačiť. Takže aby nevzniklo, alebo vznikne potom množstvo otázok, problémov od pondelka, čo teda robiť, pretože skutočne nebude adekvátne vrátený geometrický plán podľa môjho názoru z toho dôvodu, že sme nedržali niečo zo smernice, ktorá nie je záväzná. To je možno len súhlasiť s tým. Tú myšlienku, ktorú som dnes tak jasne povedal, a snažím sa vám ju ešte ďalej vysvetľovať, som už nepovedal prvýkrát. Už aj pri tých stretnutiach pri ETSK 03, keď sme zavádzali, som presne tieto isté slova použil. A presne sme povedali, úradný overovateľ má právo vrátiť neoveriť geometrický plán vtedy, keď nie sú splnené podmienky dané vyhláškou 300 paragrafe 45 odseku 2. Bod koniec. A tam sú písmeno A až neviem A povedané, z akých dôvodov môže vrátiť a odmietnúť úradné overenie. Samozrejme, že pod to písmeno je tam napísané súlad jednotlivých častí geometrického plánu, tak to je to široký pojem. To môže povedať áno, lebo v technickej správe máš to tak, a v grafickom nádorení máš to inak povedané. Čiže to netreba chápať tak, že je to len akási taká povinnosť alebo také oprávnenie, že len šup jednoznačne. Nie, on to posudzuje. Preto nie je možné úradné overovanie robiť nejako automaticky strojom. Ten software, zapísateľné šup overené, dosť koniec. Nie, to musí byť človek, ktorý
v intenciách tej vyhlášky a toho ustanovenia porovná, či ten stav, tá nadväznosť, povedzme, je v poriadku alebo nie v poriadku. Či sú doložené tie doklady o použití, ja neviem, SKPOS alebo o pripojení stanovenom vo vyhláške 461 na ETSK 03. Čiže tam tá osoba bude musieť byť vždy. Ale jednoznačne treba povedať, že to nie je nič nové. Ja sa čudujem, že niekto sa na tým pozostavuje. To je už dávno známa vec, že ustanovenia smerníc nie sú záväzné. Ale geodeti ich dodržiavajú na schvál a sami, pretože nič iné nemajú. Lebo ak naozaj v škole nenaučia, a v škole sa učilo vždy podľa smerníc, že áno, smernica je takto to robte, v škole ma nenaučia a smernice sú zastaralé, tak jednoducho neviem, ako tie plány robiť a každý sa rozhodne nejako inak. Takže vodítko dáme do vyhlášky bude naozaj tie základné veci. A čo sa týka overovania, už dnes platí presne to, čo som povedal vo vyhláške, paragraf 45, jednotlivé ustanovenia. Ak chce odmietnúť, musí povedať porušený tento a tento paragraf. A nie porušené smernice. Pritom môžu byť porušené smernice. Ale to nie je dôvod na vrátenie. Ďakujem. Poprosím, tam bola reakcia ešte na Račkoviča. Dobrý deň, ja by som sa chcel ešte k tej celoplošnej transformácii trošku vyjadriť. Ja mám na to trošku iný názor. A z toho prostého dôvodu, že miešame dve veci dohromady. Jedna vec je vyhlásenie národnej realizácie ETSK 03, kedy by sme vlastne mali do tejto realizácie posunúť aj mapové podklady. Druhá vec je oddeformácia mapových podkladov na lokálnej úrovni. Čiže pokiaľ by sme posunuli do ETSK 03, transformovali tým všeobecným kľúčom všetky mapové podklady, ktoré máme. Eliminovali by sme ten chaos, ktorý je tu odjak. Skrátka, pracovalo by sa tak, ako by sa robilo pred 1.4.2011, len by sme tie súradnice mali posunuté o ten globálny kľúč. Druhá etapa nastáva tá, teda, ktorú má víziu aj teda pán inžinier Vlček, ja mu v tom veľmi držím palce, lebo sa mi to páči, ako oddeformovať už tie lokálne jednotlivé číselné mapy tak, aby sme sa vyhli deformáciám z bodového kola. Ale teraz, pokiaľ by sa urobila len globálna transformácia, celé to katastrálne územie sa chytí, otočí a nemáme tam posuny oproti ETSK 1,5 metra, ale robíme tak, ako keď sme robili pred 1.4. Vôbec nič by sa nemuselo meniť, ani hrpa, ani neviem čo. Všetko, skrátka, bolo by VGP na RVGPT. Takže asi toľko k tej globálnej transformácii. Ja by som si dovolil, pán Vlček, len reagovať na to. Toto bol môj názor a je môj názor. Ja som navštívil pred realizáciou a zavedením realizácie ETSK 03 úrad a som vyvolal také sedenie, kde som prišiel ukázať číselnú mapu z jednej tepelnej elektrárne na východnom Slovensku, kde sme z okolností urobili celé meranie celého závodu za pomerne veľké územia na novo a porovnali sme to s číselnou mapou, ktorá tam existovala. A tie výsledky boli tie presne, čo teraz povedal pán Raškovič, že neviem si predstaviť, ako dokážeme oddeformovať čímkoľvek tie chyby, ktoré tam boli. Proste boli to geometriky robené na bodové pole, ale boli tam rozdiely od pár centimetrov do pár metrov v jednom závode, čiže na jednom území pár hektárov. A neviem si predstaviť taký transformačný kľúč alebo také identické body, ktorým by sme toto dokázali dať do poriadku. Proste to je zlé, pretože ako geodeti, to je to, čo sa tu stále hovorí, že ETSK 03 nám ja neviem čo spôsobilo. Spôsobilo nám na to, že robíme viac roboty, súhlasím s tým za menej peniazy, lebo je kríza, lebo nikto si nič neobjednáva a máme s tým viac roboty a nás to hnevá, otravuje ako komerčnú sféru a ceny nemôžeme zdvihnúť. Ale nič nové sa nestalo. My len zistíme to, čo sme zistili aj predtým, že proste robili sme geometraky, robili sa roky od povedzme nejakého mapovania v tom území, hovorím samozrejme o číselných mapách a proste sú tam chyby a to sú dokázateľné chyby napríklad v tejto fabrike skutočne od pár centimetrov do pár metrov. To
to ničím neodeformujeme, žiadne identickými ľuďmi. To len novo musíme zamerať, tak sme to my urobili, porušili sme tam všetky čiary. Samozrejme, kataster bol tak pružný a tak chápavý, že keď sme posunuli tú kotolňu alebo ten objekt o 10 metrov, ale bol zjavne ten istý. Mal rozmery, ja neviem, 10x10, ale bol 10 metrov posunutý. Tak sme proste použili to isté parcelné čísla, bola to len oprava chyby v katastrálnom operáte a nie nové meranie. A povedzme s novými vlastníckymi vzťahmi a podobne. Bolo tam LVčko v tom celom území samozrejme, takže toto bolo jednoduchšie o to. Takže ja si tiež myslím, že ak chceme odeformovať kšováka, tak to urobíme tým modelom reziduí a dosiahneme to, čo sme chceli dosiahnuť. A keď chceme odeformovať chyby, ktoré sa tam robili následne bodovým polom, ktoré tam vznikalo, či už trigásmi alebo podrobným bodovým polom, ktoré sa všelijako zakladalo polygónmi, rajónmi a podobne, vymýšľaním, to neodeformujeme nikdy, pretože to sú tak hrubé chyby, veľakrát a vieme o nich, my geodeti, čo robíme tam v tých lokalitách, takže s tým si neporadíme nejako inak, ako tým, že to na novo zameriame a na novo opravíme celú tú kresbu, lebo proste tam nám nepomôže ani VGP MER tam robené, ja neviem čo, lebo tam sme v podstate transformovali každý jeden objekt osobitne. Samozrejme závisí to od prípadu k prípadu, ale ja si to tiež myslím, že sme mohli a mali urobiť celoplošnú transformáciu a odeformovali sme kšováka a neodeformovali sme a nikdy nedokážeme odeformovať chyby, ktoré sa tam robili následne meranie. Ja sa s tým môžem len stotožniť. Nikdy som nepovedal, že to dokážeme a perfektne vo všetkých územiach. Povedal som, že ideme skúmať možnosti v druhej etape, že GKU ide posudzovať, akými spôsobmi je to, kde je to možné urobiť. A pripúšťam to, že budú územia, budú individuálne prípady, kde sa to nebude dať napriek deklarovanej nejakej presnosti tej mapy. Je pravdou to, že mapa má nejakú deklarovanú presnosť a tie historické sú nejakej formou nejakej triedy presnosti, ale má množstvo individuálnych omylov, chýb, hrubých chýb, ktoré sú tam a to naozaj len odstránením tej individuálnej chyby je možné urobiť. Takže takú ambíciu nikdy ani pri tom odstraňovaní sme nemali. Ale sú tam naozaj také deformácie, tak ako sme vedeli vyjadriť deformácie z trigonometrickej siete modelom reziduí, tak si predstavte taký malý model reziduí pre katastrálne územie, ktoré zmapuje nedostatky podrobného polohového bodového pola a takisto ich odstráni. Pritom tie individuálne chyby aj metrové a tvorí tam, alebo ak to chytne určite nejaký bod, tam zostanú, či odeformuješ, či nie. Ale tým istým systémom, ako sme určite odeformovateľný vzťah definovali na úrovni trigonometrické siete, by sme mohli urobiť aj pre jednotlivé bodové. No, ale to je vec od názoru, môžeme aj o tom diskutovať, ja sa nebránim tomu, ak nájdeme nejaké riešenia, prevážu argumenty také, že je niečo možné urobiť, sme nakloní tomu urobíme. Ešte jeden moment k tomu všeobecnému, to, čo pán kolega Raškovič hovorí, že tak ako predtým, zásadne robíme niečo iné ako teraz. Však vyhotovujeme VGP, VGP MER, takisto ako aj predtým sme vyhotovovali. Nerobili sme to v tých mapách, ktoré boli v ETSK, riadnym meraním, riadnym mapovaním urobené, pretože sme postupovali a merali sme v ETSK priamo. Pred zavedením projektu. Pýtam sa, ako ste konfrontovali tie výsledky, ktoré už od 2000 roku ste mali určovať s presnosťou nepresne 8 cm a presnosťou 8 cm v celom priestore nebo vzťahu k bodovému polu s tými chybnými mapami. Ako ste tú súradnicu vložili, ja neviem, na hranicu nejakej parcely, ktorú ste nemohli, no len na fušovaní, ničím iným sa tam nedalo. To znamená, že to nepokračujeme ďalej v tom. Riešme to, ako budeme spájať nepresné údaje s presnými údajmi, to musíme vyriešiť a to nám dáva šancu práve to, že to neodeformujeme. To je prvá vec. Predstavte si, že to všetko urobíme teraz. Tak všetko vyhlásime, máme všetky mapy ETSK 03. Odeformovanom systéme. Také budú tie kartometrické, ktoré sme cez minulé tabulky prevažne transformovali a také budú aj tie, ktoré boli originálne meranie v ETSK. Čo nám to prinesie? No budeme musieť takisto reálne výsledky prispôsobovať každý, robiť nejaké VGPT, nejaké VGPMR. Presne takisto ako teraz. Je niekto nejaký iný postup? No presne to isté budeme musieť urobiť. A pritom urobíme veľký humbug,
Je otázne, ako tie oddeformované zmenené súradnice dostaneme do katastrálneho opera. Ako ich vyhlásime na správne zaplatené. Akým procesom. To je to, čo hovorím, že chceme až teraz robiť. To obnovu. A keď to urobíme takto per partes a potom sa ukáže počase, že to vieme aj deformovať, tak povieme, no prepáčte, tu sme to už síce raz urobili tak polovičato, ešte raz to urobíme a v katastrálnom operáte to ešte raz zmeníme. No tak to nás asi tá verejnosť a všetci pošlúte si. Čiže ak naozaj siahneme do zmien údajov katastra, do hromadných zmien, tak siahneme a urobíme to tak, že budeme garantovať a povieme, áno, toto je už oddeformované dobre, toto prevádzame, tu aplikujeme takýto právny postup a tá verejnosť to musí prijať. Ale nejaké pokusy, že teraz kúsok a teraz viac, to odmietame. Takže to sú tie moje argumenty na to, že nie som stotožný s tým, že by sme to mali urobiť. Geodetom sa nepomôže. Ďalej budeš do VGT robiť, ďalej budeš merať, niečo musíš odovzdávať, že merať nedeformované a deformovať do mapy tej už čiastočne oddeformované. A každej jednej, aj tej riadnej jedenskej kartanurčinskej jedenskej. Ale odporúčam, vzhľadom na čas, poďme na tie ďalšie otázky. Na toto skúsme iniciovať v rámci spoločnosti ďalšie semináre, v ktorých budú pár prednášok, a budú diskusné fóra. Dlhšie. Také doteraz neboli, väčšinou to bolo nabité prednáškami, ale prečo nie? Zamyslíme sa aj v spoločnosti, či naozaj takéto semináre diskusné následne, tak pracovné nie je možné robiť a vymieňať si tie názory nejakým takýmto spôsobom. Ja si dovolím teda zareagovať, možno to ukončiť tento kvázi problém. Je nereálne to aj pani predsednička. Padlo to poviem, že lokálne rezidua, model lokálne rezidua pretransformovať nejaké katastrálne územia. Teraz na to používame VGPMR, ja som sa už vtedy vyjadril, že som skeptický k tomu, že koľko nazbierame tých údajov a či nie sú vymýšľané mnohobratie VGPMR a podobne, lebo včera aj to zaznelo v tých prednáškach, že aj tá pochybnosť je, asi je oprávnená, lebo keďže to pasujeme do tej mapy, tak sa to snažíme nejako pasovať a prispôsobovať. Je nereálne, keďže roky sa skončili, alebo teda robíme ich už len dokončujeme, i keď ešte nie sú zamyslieť sa na tým, nájsť prostriedky na to, povedzme, vyberieme katastrálne územia, vyhlasíme súťaž, zadáme zameranie identických bodov na transformáciu, komerčná sféra bude mať trošku roboty zase, pár firiem. Urobme to a nečakajme, že nazbierame množstvo VGPMR, množstvo identických bodov, potom sa to pokúsime prednášovať, lebo to môže byť nesystematické, aj bude to nesystematické, lebo povedzme meriame v jednej ulici, kde je nejaká výstavba a 3/4 katastrálnom území sa nič nedieje, pretože tam nikto nič neprevádza, nikto nič nemeria a nikdy to nepretransformujeme. Nenájdu sa na to nejaké prostriedky, to by nebolo veľmi drahé, aby komercia zamerala nejaké katastrálne územia 1000, ja neviem, 500 bodov, 2000, 3000 bodov. So súčasnými technickými prostriedkami, ktoré máme, to dokážeme urobiť a začneme transformovať. Skúsime jeden okres, povedzme, pár katastrálnych území a uvidíme, jak ten model lokálny reziduj ide a možno, že sa pohneme ďalej a posunieme to. Viem, že zase sa obracíme na tú Českú republiku, Česká republika to robí a robí tieto lokálne deformovania a podobne, takže majú v tom nejaké výsledky. Skúsme to. Je to nereálne?